Nenič lesy. Je to jednoduché. Stačí nerobiť nič. Príroda si najlepšie poradí sama. Aj pre nič však treba niečo spraviť. Denne bojujeme, aby sme aspoň časť lesov ochránili pred zásahmi. Ale bez teba to nedokážeme. Našťastie ide to aj takmer za nič. Tvoja malá pomoc pre nás znamená všetko. Prispievaj na nič. Je to ten najlepší čin, ktorý môžeš pre lesy urobiť.